krásne CHčko. No, ľudia, nebehajte tu krížom krážom po trati. Ne? To nie, po trati. Po trati. Nejebte sa mi tu po trati. Dušan, poď už na to! Poď hore! Aj! To je ono, len nezabudni nastaviť. No ideme, šu hore! Dušan, ukáž, čo je v tebe, čo za tebe skrýva. Aj napriek tomu, že nejasíš ešte dlho, to je ono, krásne to zvihol. Trošku nám tu poprká, ale však aby sa neprášilo to, preto. Špíká sa! Špíká sa! To je ono! Odom, aby sa niečo netrafil. Dušanko, ideš? Zagumujeme! Zagumujeme, to je ono! A ešte si aj kotúl na predné koliesko! Krásne! No, ideme, šup hore. Opa, to je paráda. Lenky budú, všetko to bude. Presto záde. Nechci sa mu to dvihnúť. Že by? A ide na nádrži sedí, no i teda, to je ono, hopa. Dobre, vieme, že tá trať nie je úplne dlhá, nedá sa všetko tak presne. Dobre, to bolo na schvál. To tak on chcel. No, Dušan, ideš naspäť takisto? Aj, dobre, dobre. Takže to je gumovačka. Presne takto mal gumovať okolo toho kužela. Vtedy mu to úplne presne nešlo a teraz to je úplne geniálne. Môžete ho pozbudiť, môžete ho zatleskať. To je ono. Ideme ešte raz, zagumujem poriadne. Dobre, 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 to je ono, áno. To je ono, geniálne, super. Jazda bola úplne super. Hrá Johnny! Čekám aj Johnny. No, ideš vymeniť tú motorku, že vraj Dušan tu má ešte jednu takú informáciu. Aha! Tak, toto presne, čo teraz Dušan urobil, minulo urobil na letisku, len zabudol vykopnúť stojan. A čo je to? Koliečko ti zabudli dať. Jak toto myslíš? Jak toto myslíš? Jak to pôjde? Úplný? Áno, no a teraz som zvedavý, čo spravíš. Hop, ja
Javka, ne? No, podbudíme ho! To je ono, podbudíme ho, zatleskáme mu, podbudíme Dušana. Paráda. To je jak koza na záda. Dobre, ideš. Javka sa nezradila, Javka dokáže ísť na jednom kolese. Dobre, to bolo v rámci oného, nie? Super, zatleskáme Dušanovi, podbudíme ho. Super. Zatleskáme Dušanovi, podbudíme. Dušan asi si skončil, že? Tu si dorastil, nie? Ten kot už odkiaľ vypadol, keď sa nemal kolesa. Zakonavé. Doteraz tam nebolo, nevšimol som si. Hop, prídeme kozu a ideme domov. Máme. Dobre, chalani, môžete nám trochu upratať. Dobre, Dušan skončil. Zatleskáme mu. Super, bolo to dobré. Bola aj zábava, všetko bolo. Ďalším jazdom, čo sa bude pripravovať.